Veľkodušnosť. Čože je to? Tak poďte, pozrieme sa. Predstavte si, že by ste v škole mali spolužiaka veľmi šikovného a nadaného vo futbale. Strelí viac gólov, než všetci spolužiaci dokopy. No nemôže navštevovať futbalový krúžok, pretože na to nemá peniaze. Možno by ste mu aj chceli pomôcť, no on vašu pomoc odmieta. Čo s tým urobíte? Chcelo by to vymyslieť nejaký veľkodušný plán, však? Podobný plán pripravil aj svätý Ignác z Loyoli svojmu spolužiakovi Františkovi. Študovali spolu na univerzite, teda vysokej škole, no príliš sa spolu nekamarátili. Františkovi sa v učení veľmi darilo, ale na školu nemal peniaze a teda hrozilo, že z nej bude musieť odísť. Keď Ignác videl, že jeho spolužiak potrebuje pomoc a navyše bol Ignác čnostný vo veľkodušnosti, našiel spôsob, ako mu školu pomohol zaplatiť. Neurobil to však preto, že by mal veľa peňazí na rozdávanie. Naopak, sám popri škole ťažko pracoval, aby vedel zaplatiť Františkove aj svoje školské štúdium. Chcel skrátka len pomôcť niekomu, kto to naozaj potrebuje a vedel sa preto obetovať. Ignác však vedel, že František by od neho taký dar nikdy neprijal. Preto to všetko robil potajomky. František o tom teda vôbec nevedel. Myslel si, že peniaze mu posiela rodina, ale tá bola príliš chudobná. Až časom odhalil Ignácovu veľkodušnosť. Svätý Ignác z Loyoli tak vďaka darovaniu a obetovaniu získal verného a oddaného spolubrata Františka Xaverského, zapáleného pre pomoc iným, ktorý sa tiež stal svätým. A tak vďaka svojej veľkodušnosti pomohol nadchnúť pre veľkodušnosť aj jeho. A on zase ďalších a ďalších a to môžeme aj my.